srdečne vítame na lodi Balu. Naša plavba loďou je dlhá 8 km a potrvá približne 55 minút. Loď má dĺžku 24 metrov a šírku 4,1 metra. Jej kapacita je 93 osôb, dosahuje maximálnu rýchlosť proti prúdu približne 12 až 15 km za hodinu a po prúde 18 až 20 km za hodinu. Štúrovo leží na ľavom brehu rieky Dunaj na slovensko-maďarskej hranici. Je najjužnejším a najteplejším bodom v podunajskej nížine. Tu sa začína ohyb Dunaja s úchvatným výhľadom na klasickú baziliku v Ostrihome. Pri meste sa vlieva hrom do Dunaja a ponúka vynikajúce podmienky pre milovníkov dobrodružných výletov. Dunaj je druhá najdlhšia európska rieka. Pramení v Čiernom lese a ústí deltou do Čierneho mora na hraniciach medzi Rímskom a Ukrajinou. Už starí Rimania poznali rieku, ktorá z veľkej časti tvorila severnú hranicu ich impéria pod latinským názvom Danubius. Podľa legendy vyslal rímsky vojvodca svojich vojakov hľadať prameň rieky. Tí na úpetí Čierneho lesa narazili na silný minerálny prameň, ktorý sa síce do rieky vlieva, ale nie je jej počiatkom. Vojakom sa podľa povesti nechcelo predierať hustými lesmi ku skutočnému prameňu a označili toto miesto za prameň Dunaja. Rieka v skutočnosti vzniká sútokom dvoch potokov. Dunaj sa dotýka 10 krajín, preteká nimi alebo je ich hraničnou riekou. Jeho celková dĺžka je 2857 km. Cez naše územie preteká na úseku dlhom 172 km a má režim vysokohorskej rieky, najvyšším stavom vody v letných mesiacoch. Dunaj je domovom mnohých vodných živočíchov, najmä rýb. Vo vodách rieky naše svoj domov druhy ako voleň, kapor, mrena, struh a šťuk. V minulom storočí súžovali Štúrovo početné povodne. Z nich najväčšie boli v rokoch 1924, 1954 a 1965. Preto bol po veľkých záplavách v roku 1965 vybudovaný protipovodňový múr. Veľká povodeň bola v roku 2002, keď maximálna hladina Dunaja dosiahla pri Štúrove 20. augusta 2002 výšku 758 cm. Posledná veľká povodeň bola v apríli 2006, keď výška Dunaja prekročila o 2 cm hladinu storočnej vody z roku 2002. V roku 2008 bol vybudovaný nový protipovodňový betónový múr. Nový múr zadrží vodu pri prvom a druhom stupni povodňovej aktivity, nezatopí budovy na pobreží a kurzov. Pri treťom povodňovom stupni sa počíta s inštaláciou mobilných nadstavcov. Metrov a bol slávnostne odovzdaný verejnosti v roku 1895. Ustupujúce vojská Československej republiky vyhodili v lete 1919 prvé pole mostu na Parkavskej strane do vzduchu. Most bol v 20. rokoch obnovený. Koncom druhej svetovej vojny v decembri 1944 nemecké jednotky vyhodili do povetria 3 stredné polia mosta. Obdobie socializmu neprinieslo snahu zrekonštruovať most. Medzi mestami Štúrovo a Ostrihom premávala kompa, ktorá prevážala ľudí i autá. 11. októbra 2001 bol most po 57 rokoch znovu otvorený. O duchovnú ochranu mosta sa starajú umelci, ktorých poznáme ako strážcovia mostu. Strážcami mostu sú kvalifikované osoby, ktoré vo svojej práci stierajú hranice krajín a času. Najdôležitejšou úlohou strážcov mostu je každý deň pozorovať most, pričom využívajú rôzne prostriedky umenia, ako sú kresby, maľby, fotografie, slová, hudba a zvuky. Pobyt strážcu mosta sa končí prezentáciou jeho pozorovaní a táto má formu projektu. Mesto Štúrov
Michalovo je predovšetkým kúpeľným mestom. Termálne kúpalisko Badaž je právom známe aj za hranicami krajiny. Má kapacitu nad 8500 návštevníkov. Badaž to sú obnovené bazény rôznej veľkosti, krytá plaváreň, moderné rady bufetov a sociálnych zariadení a bohaté možnosti športovania. Kúpalisko ponúka ideálne podmienky na oddych milovníkov vody a slnka. Územie mesta bolo osídlené už v dobe kamennej. V rímskom období sa tu nachádzala strážna väža Anavum. Archeologické vykopávky dokazujú, že v druhej polovici 6. storočia osídlili tieto priestory spoločne slovansko-avarské kmene. Avári mali lepšie vojenské skúsenosti, kým Slovania mali väčšie sklony k usadlému spôsobu života. Slovania zabezpečovali pre avarských bojovníkov potraviny, hlavne v obdobiach vojenskej obrany proti výbojom Frankov. Spolužitie Slovanov s Avarmi vrcholí koncom 8. storočia. V 9. storočí nastávajú v kraji veľké zmeny. Prichádzajú prvé maďarské kmene. V tom čase na Ostrihomskej skale stálo pevné slovanské hradište, ktoré však náporu maďarských bojovníkov neodolalo. Podľa povestí obsadil tieto priestory hlavný rodový kmeň náčelníka Arpáda. Neskorší náčelník Gejza dal na ľavom brehu Dunaja vybudovať letohrádok, nazvaný Kakatvár, čo v preklade znamená miesto odpočinku. Podľa uhorských legend sa v letohrádku Kakatvár narodil aj jeho syn Štefan, ktorému sa podarilo zjednotiť maďarské kmene. Tento okolo roku 1000 prijíma kresťanskú vieru a dáva sa korunovať ako Štefan I za kráľa Maďarov. Korunovačné slávnosti sa odohrali na Ostrihomskom hrade. Pomerne pokojné časy ukončili tatárske nájazdy v roku 1241. Tatári zničili okolie, poškodili Ostrihomský hrad i opevnený letohrádok v Kakate. Jedna z príčin, prečo Tatári nedobili kakatskú pevnosť, bola okolnosť, že pri bojoch v močaristých pôdach im kone zapadali do bahna. Po tatárskom vpáde sa v rozličných kráľovských, ale hlavne cirkevných listinách pre osadu Kakat začína používať nový názov Párkáň, čo v preklade znamená ohrada, brvna. Zvláštnou kapitolou pre Štúrovo a jeho okolie boli turecké vojny, ktoré na 1,5 storočie priniesli utrpenie obyvateľstvu celej krajiny. V tomto období bol život osady Párkán silne ovplyvnený pobytom tureckej posádky. Boli to jednak vplyvy jazykové, náboženské a taktiež vplyvy obchodné i morálne. Po prebudovaní Párkánskej pevnosti ju Turci pomenovali vo svojom jazyku Džigerdelen, čo znamená v preklade stráž pred táborom. V roku 1724 bola obec povýšená na mestečko s jarmočným právom. Kráľ Karol IV. udelil mestu trhové právo, pričom najvýznamnejší bol trh Šimona a Júdu, ktorý sa koná dodnes každoročne v októbri. Párkánske trhy Šimona a Júdu už v začiatkoch nadobúdali veľké rozmery a trvali niekedy aj 7 dní. Obdobie Šimona a Júdu v októbri bolo najbohatšie na poľnohospodárske produkty, ktoré sa tu predávali. Trhy Šimona a Júdu nadväzovali na Michalské trhy v Bratislave. Kupci z Michalských trhov sa plavili loďami po Dunaji a kotvili v Párkánskom prístavisku. Koncom 18. storočia boli tieto trhy také významné, že na ne dochádzali kupci a obchodníci aj z juhovýchodnej Európy a dokonca aj z Blízkeho Orientu. V roku 1886 navštívil Párkán cisár František Jozef I. Cisársky sprievodca viezol na kočoch z Párkánskej železničnej stanice do Párkánskeho prístavu a loďou do Ostrihomu. Medzi najsmutnejšie udalosti mesta v 19. storočí patrila obrovská povodeň, ktorá zatopila mesto a viac ako polovica párkánskych domov sa zrútila. Po vzniku Československa v roku 1918 sa z jedného dňa na druhý Párkán mení z vnútroštátneho mesta Uhorska na pohraničné mesto.
Rieka Dunaj sa stáva hranicou medzi Maďarskom a Československom. K novej významnej udalosti v dejinách starodávneho Parkanu dochádza v roku 1948, keď sa mení jeho názov na Štúrovo.